Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník, začínam novú kapitolu For Off. Naskôr si povieme, aký je rozdiel medzi týmto cyklom For Off a cyklom For In. Cyklus For In nám v prípade poli alebo reťazcov vracal indexy. Cyklus for off nám v prípade poli a reťazcov bude vracať hodnoty. Máme vyhláskovať meno slávnej videohry. Takže môžeme sem dať ako parameter meno. No a vytvoríme si tu nejaké pole. To pole bude na úvod prázdne. No a teraz použijeme ten cyklus for off. Dáme si tu premennú hodnota. Alebo môžeme dať aj písmeno. Sú to písmena. Písmeno z toho vstupného parametra, čiže zmena. No a tie písmena budeme ukladať do toho pola nakoniec. No a keď prejdeme celým tým reťazcom, tak ten reťazec nakoniec vrátime. Vrátime nie reťazec, ale pole písmen. Skúšame si, či je to v poriadku. Áno. Keby sme tu použili ten cyklus for in, tak vidíme, že dostávame indexy. Mohli sme to upraviť, že budeme do toho pola vkladať nie to písmeno, ale hodnotu toho pola na zadanom indexe. To by mohlo ísť takto. Potrebujem tam mať na konci tú hranatú zátvorku. Máme reťazec meno. Malo by to fungovať. Áno. Ale cieľom lekcie bolo použiť v tomto prípade jednoduchší cyklus for off, ktorý nám priamo vracia hodnoty. Takže to stačí byť mať takto. Ale nebudem tam vkladať meno, ale písmeno. Je to všetko v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete bakata.